Zlé umieranie je charakterizované symptómami, ktoré nemá pacient dostatočne tlmené a spôsobujú mu utrpenie, ktoré sa nedá zniesť. A na všetky tieto symptómy existuje liečba, ktorá môže byť účinná, a keď lekár, ktorý má pacienta v starostlivosti, ovláda postupy, ako to utrpenie zmierniť, ako tie symptómy ovplyvniť, ako ich manažovať, tak sa z toho zlého umierania môže stať dobré umieranie. Zomieranie je súčasť života, rovnako ako narodenie, a akceptácia toho konca života v situácii, kedy už inú možnosť na predĺženie života nemáme, vlastne uľahčí tomu pacientovi ten koniec života tým, že sa eliminujú tie postupy, ktoré už neprinášajú benefit a utrpenie zvyšujú. Takže to rozumné zhodnotenie, dokedy toho pacienta tlačiť tou zachraňujúcou medicínou a kedy už od toho ustúpiť a poskytnúť mu komfort, je kľúčové a veľmi dôležité. Ja si myslím, že úloha praktických lekárov je v tomto kľúčová, jednak preto, že poznajú toho pacienta roky a vidia vývoj toho jeho zdravotného stavu, vidia nabaľovanie sa komorbidít, vidia toho pacienta, ako mu deterioruje výkonnostný stav, a komunikácia toho praktického lekára s tým pacientom, ktorého pozná roky, je samozrejme veľmi ťažká, keď mu má zreferovať, že tá prognóza je zlá, že sa blíži koniec. Na druhej strane odkomunikovanie tej negatívnej prognózy je svojím spôsobom oslobodzujúce ako pre toho pacienta, tak pre toho lekára, a stanovenie plánu tej starostlivosti a zistenie, aké má ten pacient preferencie, či si naozaj praje zomrieť doma alebo v nemocnici, ako to tá rodina vie zvládnuť, ako mu vie pomôcť. To je to, v čom ten praktický lekár môže byť veľmi, veľmi nápomocný, a tá jeho rola je nepostrádateľná.